Hasa. Sto 20 cztery. Zapinoj, to je ono! Hlavu hore, Vlado, dihaj! Výborne, Vlado, drž! Hrudník v boku. Výborne! Dávaj! Povoli. Pojdi bicep zo zadu. Aj zvýkom. No a... Pripraviť sa teraz. To je ono. Povoli. Marka sa zadu. Pripraviť sa teraz. Stoj! Nohy! Je to tam! Dvojitý biceps prvý, pripraviť sa teraz. Hrudník spredu. Pripraviť sa teraz. Povoliť. Hrudník z boku. Pripraviť sa teraz. Dvojitý bicep zo zadu. Aj z výtko. Pripravím sa. Teraz. Povoliť. Široký chrbtový. Pripravím sa. Teraz. Bez výtka. Pripravím sa teraz. Posledná poza, brucho nohy. Pripravím sa, pozor, teraz. Doprava, neodchádzajte.
tam, je to tam. Je to tam! OK, tak traje vpredu, traje vzadu, toto už poznáme, ideme na to. Pravidlo, bronz, striebro, zlato. Na treťom mieste, Davica, Veterinári VVC Košice. Je to tam! Je to tam! A ostáva to teraz už iba na dvoch menách, ale v zásade, keď povieme jedno, je všetko jasné. Tak teda poviem, ak dovolíte, že na druhom mieste je so štartovým číslom 120 radovám hrdý Norčín Prievidza. Ináč, že Rado chodí do rovnakého fitka ako ja, tak neviem, kde robím chybu, ale spýtam sa, no. Lebo víťazom, dámy a páni, a tomu teraz poďme veľať maximálnu pozornosť, je Vladimír Pečenia! Program a športové prenosy vám prináša TV Tipsport. www.tipsport.sk